Ahojte, vítajte na Astronomickom a Geofyzikálnom observatóriu katedry Astronómie, Fyziky, Zeme a Meteorológie Fakulty Matematiky, Fyziky a Informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Moje meno je Patrik Čechvala a som v súčasnosti doktorantom na oddelení Astronomie a Astrofyziky katedry Astronómie, Fyziky, Zeme a Meteorológie Fakulty Matematiky, Fyziky a Informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. A v tomto videu by som vám rád niečo povedal o ďalekohľadoch, respektíve o takých tých menších prenosných ďalekohľadoch. Nachádzame sa, ako som spomínal, na observatórium našej fakulty. Na tomto observatóriu máme veľké profesionálne ďalekohľady, ale mnohí z vás možno aj majú už alebo do budúcna plánujú nejak sa pokochať krásami nočnej oblohy a radi by si zakúpili nejaký malý prenosný ďalekohľad. Samozrejme výber je veľký a v tomto videu by sme vám radi ukázali nejaký taký základ toho, že keď máme montáž a tubus ďalekohľadu, ako, tu, ako sa orientovať v tom, kam ten ďalekohľad namieriť, ako ho nastaviť, ako sa pripraviť na samotné pozorovanie. No to, čo tu máme vlastne je tubus ďalekohľadu 127 mm šošovkový ďalekohľad s ohnízkovou vzdialenosťou 1200 mm, ktorý používame na také verejné pozorovania, na nejakú popularizačnú činnosť predovšetkým a umiestnený bude na tzv. paralaktickej montáži, ktorú máme tu. Sú také dva hlavné typy montáže, sú tzv. paralaktické alebo ekvatoriálne montáže a tzv. aldazimutálne montáže. Aldazimutálne montáže v súčasnosti používajú pre všetkým tie najväčšie ďalekohlady, ale tie montáže sú predsa uspôsobené tak, že vlastne máte namontovaný ďalekohľad, je to niečo podobné ako na fotografickom statíve, že máte vlastne, pohybujete sa v azimute ako jednej súradnici a potom vo výške. Čiže musíte, keď hľadáte nejaký objekt, tak sa pohybujete v dvoch osiach. Naopak, keď máme túto montáž, to je táto paralaktická, špecificky je to tzv. nemecká paralaktická montáž, lebo je aj viacero typov týchto montáží, tak tá nám slúži tak, že hlavnú os tohto, to, tohto statívu alebo tejto montáže namieríme smerom na sever, alebo tak, aby bola paralelne so zemskou osou. Takže nájdeme si, vidíme, že máme tu to montáž, teraz si nájdeme zhruba, aby sme vedeli, kde je sever, ideálne s kompasom a úplne ideálne tieto paralaktické montáže takisto majú polárny ďalekohľad zabudovaný, ktorým ktorý si môžeme nájsť samotnú polárku. Keď nájdeme zhruba sever, v našom prípade je to približne týmto smerom. E, samozrejme, keď ideme presné večerné pozorovanie robiť, tak je to ideálne použiť s kompasom, prípadne použijeme teda ten polárny ďalekohľad alebo použijeme, dá sa to, zre, dá sa to do istej miery aj s laserom. a samozrejme, s tým náhrabame vymoriadne opatrne, aby sme nikoho neosvetlili. Dobre, e, montáž musíme keď nájdeme sever, montáž musíme umiestniť tak, aby bola vo vodorovnej pozícii, aby keď budeme hľadať ten objekt a ďalej sa posúvať, aby sa nám ten ďalekohľad rovnomerne pohyboval. Takže rozložíme si ďalekohľad, rozložíme si montáž. Samozrejme, ako normálny statív alebo montáž má to vlastne nastaviteľnú výšku nožičiek. Keď máme nejaké verejné pozorovanie alebo nejakú popularizačnú činnosť tak a máme tam menšie deti, tak samozrejme ten ďalekohľad dáme čo najnižšie, aby na ten ďaleko ho dočiahli. V prípade, že teda už máme takých statnejších, zrelších pozorovateľov, tak dáme si to na takú výšku, akú nám vyhovuje, tak aby sme sa k tomu zbytočne nemuseli veľmi skláňať a kraziť si chrbticu. Rozložíme si teda nožičky, teraz umiestnime túto rúžicu, ktorá nám tá nožičky bude držať. Pekne to tam upevníme. Keď sa uistíme, že ďalekohľad je vo vodorovnej pozícii, tak v prípade toho, že máme túto nemeckú montáž, vidíme, že tu máme takúto kovovú tyč, ktorú môžeme takto pekne na ešte vidieť do kamery. Táto tyč nám slúži na umiestnenie protizávažia, ktoré vyrovnáva samotnú váhu umiestneného ďalekohľadu v tejto montáži aby sme vedeli týmto ďalekohľadom jednoducho a pohybovať počas toho, ako budeme sledovať objekty, aby neboli namáhané veľmi jednotlivé komponenty tejto montáže. Takže namontujeme si tam samotnú protiváhu. Čím ťažšie je ďalekohľad, tak tým tam možno nebude ťažšia aj protiváha. V tomto prípade máme pomerne ťažký ďalekohľad, takže protiváha je pomerne slušne ťažká činka. Uistíme sa takisto, že ďalekohľad je zaretovaný, aby sa samotný veľmi neposunul, aby sa nepohol vôbec táto montáž. Nejak nečakane. Krit, samozrejme šroby, ktoré odmontováme z montáže, si dávame vždy niekde veľmi blízko po, po ruke, tak aby sme ich vedeli nájsť, lebo keď bude pozorovanie v noci sa diať alebo podobne, tak je veľká pravdepodobnosť, že keď to dáme niekde na travu, už to znovu nenájdeme. Dobre, No, tá, na tejto, táto tyč ma nejakú, nejakú dĺžku, ona nám slúži na to, aby sme vedeli umiestniť tú protiváhu do nejakej vzdialenosti od samotnej hlavnej osy tejto montáže. Závisí totiž, aký ďalekohľad tam máme, môžeme ich tam vymieňať tie ďalekohľady, tieto, tieto tubusy a takisto to, podľa toho sa bude meniť aj miesto tej protiváhy, tak aby bol tento ďalekohľad vyvážený. Ďalším krokom bude umiestnenie samotného ďalekohľadu. Vezmeme si tubus ďalekohľadu, v našom prípade ho máme pekne umiestnený v takejto kostre, ktorá nám umožňuje priamo osunúť do kolajničiek montáže. Samotný tubus je pomerne ťažký, takže dbáme o to, aby nám nespadol ideálne na zem. Niekedy môže byť pomerne komplikované nájsť miesto, aby do tých kolajničiek zabehol. Hlavný šrop zašrobujeme, a takisto aj poistku. Ako som spomínal, ďaleko máme stále zajaretovaný, aby sa nepohyboval. Ďalšia vec bude toho vyvážiť. Takže teraz, keď uvoľníme postupne jednu os, zistíme, že či je vyvážený. Vidíme, že padám jedne dozadu, takže ho môžeme posunúť tejto kolaničke viac dopredu. Tá pozícia sa samozrejme mení od toho, aký máme okulár, akú hlavu máme vlastne za objektívom, prípadne sa tam môže aj samotný fotoaparát umiestniť a vtedy je samozrejme ten zadok ťažší. Vidíme, že ďalekohľad už máme vyvážený z jednej osy, teraz ho vyvážime v druhej osy, kde budeme pohybovať so samotnou uh, protiváhou. Uvoníme si ho teda v druhej osy a uvidíme, pa, Vidíme, že nám padá, Ten ďalekohľad je, je pomerne ťažký, takže stiahuje nám to vlastne tubu z toho ďalekohľadu smerom dole, takže posunieme tú, os, teda tú protiváhu bližšie ku kraju, aby sme mali väčšiu páku. Dobre, zistíme opäť, že či je to vyvážené. Ešte stále nám to mierne pada na jednu stranu. Uvoníme opäť os a vidíme, že sa nepohne. Takže je pekne vyvážený a teraz pekne môžem vidím, že pohníba je iba mierne do toho rukou zatlačím a veľmi pekne a rovnomerne sa hýbe. Takže máme dobre vyvážený ďalekohľad, pripravený na pozorovanie. Dobre, čo máme ďalšie komponenty na tejto montáži? Táto montáž, ako som spomínal, nám umožňuje to, že hlavná os je paralelná so zemskou osou. To znamená, že keď si e, nájdeme nejaký objekt na oblohe, už priamo, nájdeme si ho, jeho deklináciu, ktorá je vlastne pohyb v tejto osy, nájdeme si tzv. deklináciu toho objektu, nájdeme ho v tom, ho v vzornom poli ďalekohľadu, keď ho už máme namierený, tak to, v tejto osi vlastne už nemusíme meniť súradnicu. V tejto osi je to už fixná katalógová súradnica a jediné, čo teraz musíme doľaďovať, je to, ako, sa zem, ako musíme vlastne vyrovnávať rotáciu Zeme a teda pohybujeme už iba v jednej osi. No na to, ako sa pohybujeme, teraz môžu byť dve varianty. Buď máme čisto mechanickú montáž, to znamená, že hýbeme buď by sme to odaretovali v tej osi a posunieme to, alebo by, máme tu tzv. jemné pohyby, to sú tieto hadičky, ktoré nám umožňuje, táto oznam umožňuje práve pohyb v tej deklinačnej osi a táto oznam umožňuje vlastne pohyb práve v tej osi, v ktorej smeruje vlastne zemská os alebo v tzv. rektascenzii, respektíve vyrovnávom alebo hodinovom uhle. Ďalšou výhodou, ďalšie montáže, ktoré môžu mať sú výmoženosti, že majú aj elektrický motorček, ktorý už automaticky vlastne sa hýbe, po tým ako rotuje Zem a teda ten objekt sleduje, ako si ho nájdeme a my už vlastne nemusíme počas toho, keď si ten objekt nájdeme, už nemusíme nič robiť a iba sa kocháme a sledujeme objekt. Výhoda je takisto tá, že keď máme túto paralaktickú montáž, keď sú nejaké verejné pozorovania a máme dobre namierenú tú montáž a chodia nám sem ľudia a vlastne sledujú ten objekt, tak samozrejme, keď ho máme namierený bez motorčeka, tak ten objekt postupom času ujde. Ale keď to máme dobre na, nastavené a prídeme k tomu, opäť vidíme, že tam ten objekt v zornom poli nie je, tak vieme už to, že vlastne stačí nám iba posunúť v tejto osi a vieme, že vlastne ten objekt nájdeme priamo v tom zornom poli, keď sme ho predtým mali. Ešte sú, ešte sú vymoženejšie montáže, ale tzv. go-to montáže, ktoré už majú zabudovaný aj počítač v sebe, ktorý umožňuje to, že vlastne tá, tá, tá montáž si vypočíta priamo, kde sa nachádza pomocou GPS súradníc a pomocou aktuálneho času a pomocou nejakých jasných hviezd, ktoré tejto montáže zadáme a odsúhlasíme, že sú to tie montáže, ktoré práve vidí ten ďalekohľad, tak nám umožňuje priamo si zadávať už v počítači jednotlivé objekty, planéty, mloviny, hviezdy, hviezdokopy a, tento, a vlastne ten ďalekohľad za ním, za ním už ich sám nájde a otočí sa za nimi a potom ich už aj sám sleduje. Ešte čo je celkom zaujímavosť, tak na niektorých týchto rúžiciach máme takéto, samozrejme, niektoré, takéto otvory. Tieto nám, umožňujú na tieto nám umožňujú vkladať okuláre. Samozrejme, počas nejakých verejných pozorovaní sa používa väčšie množstvo aj okulárov. Uh, tie nám umožňujú rôzne zväčšenia. Zväčšenie, ktoré môžeme dosiahnuť ďalekohľadom, získame ako podiel ohniskovej vzdialenosti ďalekohľadu a ohniskovej vzdialenosti okuláru. Vidíme, že toto sú tzv. Uh, ďalšie komponenty, ktoré tu máme, je uh, hranol, ktorý sem vkladáme, aby vlastne sme sa nemuseli, keď je ten ďalekohľad veľmi nízko, aby sme sa nemuseli veľmi zohýbať pod ten ďalekohľad, ale môžeme to tam priamo vložiť. Toto je tak, sú štandve štandardné ší, alebo šírky okulárov, tzv. dvojpalcové a jedna štvrťpalcové. Toto je už dvojpalcový, tie sú také menej, typické, ale takisto máme také typickejšie sú práve tie palcové. Ale tento dvojpalcový nám umožňuje vlastne širšie zorné pole, ktoré vidíme. Máme tu aj redukciu na 14 palcový okulár, takže priamo keď vyberieme dvo, tento dvojpalcový okulár, si ho odmontujeme, si ho sem vložíme pekne na pripra pripravenej montáže a namontujeme samotný 1,25-palcovú redukciu s 1,25-palcovým okulárom. No keď teraz hľadáme nejaký objekt, tak na to nám slúži hľadáčik, ktorý je pri tomto ďalekohľade, ten nám umožňuje práve zorné pole, a na také najrýchlejšie zachytenie, alebo na namierenie toho ďalekohľadu na objekt. Treba sa uistiť takisto, že tento hľadačik je paralelne s optickou osou samotného tubusu ďalekohľadu, tak, aby sme vedeli, že keď máme objekt v hľadačiku, tak bude sa automaticky aj v zornom poli tubusu samotného ďalekohľadu. To urobíme tak, že namierime si ten ďalekohľad na nejaký vzdialený terestrický objekt, niekde na, nejakú, na nejaký strom alebo nejaký objekt, ktorý budeme dobre rozoznať v krajine a vlastne týmito skrutkami doladíme ten ďalekohľad tak, aby to, čo vidíme v vzornom poli ďalekohľadu, bolo priamo v strede hľadačíka. A posledný krok, teda keď si ten objekt nájdeme, tak si ho samozrejme musíme doostriť a na to nám umožňuje táto skrutka pohybovať okulárovým výťahom a umožňuje nám doostriť vlastne tento objekt. To ostrenie, podľa toho ako meníme okula, tak sa mení vlastne tá pozícia, kedy je ten objekt ostrý. samozrejme. Takisto nám to umožňuje to, že keď majú ľudia nejakú optickú, keď majú nejakú vadu očí, že nevidia dobre, ale majú nejaké dioptrie, tak nemusia, nemusia vlastne prísť k tomu ďaleko hodu s okuliármi, ale môžu si tie okuliare dať dole a sami si to vlastne doostriť preto, aby im to vyhovovalo pre tú ich danú optickú vadu. Samotná paralaktická montáž nám umožňuje samozrejme meniť výšku tej, alebo teda smerovanie tej hlavnej osy, ktorá mierí na, do zemského severného polu alebo i do južného polu, keď sme na južnej pologuli. Totiž z toho dôvodu, ako sa meníme v zemepisnej šírke, tak takisto sa nám mení výška zemského pólu. My to máme práve teraz nastavené na našu zemepisnú šírku pre, zhruba pre Bratislavu, respektíve v Modre, kde sa nachádzame. Ale v prípade, že by sme išli viac na juh, tak vlastne túto os musíme touto skrutkou odšrobovať a posunúť mierne nižšie. Naopak, keď ideme viac na sever, tak vlastne tá polárka, ktorá nám mierí približne do toho smeru, ako je zemský zemerný pol, tak pôjde postupne vyššie smerovať. Tu máme takisto, takisto ružicu s číselníkom, kde vidíme a vieme si priamo nastaviť pre našu zemepisnú šírku, kde má smerovať tá os. Na záver mi dovolte vám poďakovať sa za vašu pozornosť. Dúfam, že tento návod považujete za užitočný a do budúca sa prípadne im budete riadiť pri vašich pozorovaniach. Ďalej vám prajem veľa napozeraných hodín, úspešne zostavených montáží a veľa nafotených zaujímavých objektov. Sledujte do budúce náš kanál, budeme sem postupne pridávať veľa ďalších zaujímavých videí. Ďakujeme.